keď si rozkliknem ten plán hodiny, tak vlastne vidím, že názov indikuje plán hodiny v 4. ročníku a poradí ide o 18. hodinu. Mám tu hneď aj ukážku niekoľkých snímok prezentácie, ale to ešte nie je samotná prezentácia. Tu získame jedine tak, že si ju stiahnem, kliknutím na tento obdĺžniček. Vidíme, že to bolo teda stiahnuté 504 krát. Tak ako som spomínala, tie žiacké cvičenia sú prístupné zo sekcie žiaci, ale konkrétne cvičenie k tomuto plánu hodiny máte vždy k dispozícii aj v rámci web stránky toho plánu hodiny. Poďme ešte naspäť. Na tomto mieste sa nachádza podrobný opis toho, čo prezentácia obsahuje, aké sú ciele. Tiež tu vidíte pomôcky, ktoré budete potrebovať, aby ste túto hodinu mohli odučiť, a kľúčové slova. Ak kliknete na toto srdiečko, ja už to na neho kedysi klikla, tak kliknem znova, pridám si tento plán hodiny do obľúbeného plánu, do obľúbených, môžem si to postrieť v mojom profile. Keď kliknem na môj profil, tak písaný tam ten plán hodiny zobraziť. A je to. Idem teda naspäť. Na tomto mieste sa nachádza tiež časové rozpätie jednotlivých častí plánu hodiny. No a keď preklikneme na komentár, tak uvidíme spätnú väzbu, ktorú nám tu zanechala jedna pani učiteľka, ktorá vo februári napísala, že po stiahnutí jej vypísalo chybu, takže nešlo s prezentáciou odučiť. Keďže naposledy bola táto prezentácia utravená v októbri 2024, tak som si takmer istá, že prezentácia už funguje a zároveň je fantastické, že sa pani učiteľka ozvala, pretože by sme mohli hneď reagovať. A tak vás chcem aj vyzvať, že nám náhajte napísať čokoľvek, priestor na zlepšenie, alebo možno aj čo bolo dobré. My si každú jednu vašu spätnú väzbu čítame a zapracovávame. Taktiež, okrem toho spôsobu, že zanecháte komentár, nám môžete dať spätnú väzbu aj kliknutím na spätná väzba. To nás prelinkuje na formulár, kde zadáte svoj e-mail, napríklad tento 4. ročník, ktorý je tu už navolený, a keď kliknete na next, tak si potom budete vybrať konkrétny názov hodiny a my budeme presne vedieť, o aký plán hodiny vlastne ide. Ďakujeme vopred za akúkoľvek spätnú väzbu, ktorú nám dáte.